Hrčavy. A potom toto je normálna asfaltka. Do Hrčavy musíme Toto je asfaltka. Toto je všetko asfaltka. Ale pozri sa, na to, že toto je asfaltka a nemáš vôbec značky. A vidíš, to je asfaltka. To súhlasím, to je Jašo, tu ideš. to ideš dole, to by som tam nešiel. No, ukáž. Tu ideš. Ja, áno, na kasárne, áno. Na To, čo ty kasárne. si chcel. A potom? Tak podobne, čo ty si chcel. A potom sme potom čo? skončili. A potom. Žiadne bodky nevidí. A toto chce. Ty kokot! Ty si zatrčkaný jak zahradný trpaslík, pozri sa. Jebenčík. Zoberiem ho už. Ale jeden ostan ticho. Život! Poď ešte sem jeden. Poďte ešte jeden dole kľudne. Idem ja? Ty sa postavíš tu. Dobre? Nie, prvý ten, čo leží, ten, čo leží. Poď ty Ježiš zobrať bicykel a nie sa tam dívaš. Jaj! Odkúpi tu páskového kna. To ťa musí baviť. Strašne ma to baví. Jebenky! Už ma to dobavilo. Toto pôjdeme asfaltom. Čo sme nevideli, tak na internete. Čo pôjdeme asfaltom? No toto ideme všetko asfaltom. Toto.
Medzi nami ty už 3 dní hovoríš o asfalte, ešte som asfalt nestretol. Zmena technológie výroby asfaltu v Čechách. Blato a šuter. Môžeme inak, toto je pôvodný plán, čiže môžeme ísť aj to len, toto je mierny stúpačík, ale je tu rozhľadňa, Aj to len, toto je mierny stúpačík. Drž sa od tebe, Lano. Maroš, čo ťa stále láka na tých tvojich bodoch? Tie body, on nevie ustúpiť z tých bodov, vieš? A bod Machitu, není boha, aby na Machitu nebol. Čo robíš zase? Kde ideme? To máš pekné halovky. Kade? No čo tam je, ty kokso hore? Všimaj si tie hryby, koľko je tu hrybov. Ja si tu hryby nemusím, ja vidím takého dubáka v zelenom pred sebou. Budem ho inak nazývať. Toľko inteligentných lodí sa dá nahovoriť jedným idiotom. Ináč vôbec sa to nebude stať veľa. Pedál, 50 €, jedný tenisky som zahodil, dobre, teď ti nebudem rátať, majú svoje odpisy. Toto stalo 50. No to už má 70. 50, 70. Za to, že som od rodiny. My natáčame s mladými extrémne športy. Mišo, opíš môj výkon. To je neopísateľné. Boli salta, Zastavil som. Ukážem ti to spomalenie. Ale musím ísť. Preskočil som riaditka, že? Preskočil som riaditka, dopadol som na nohy a ešte som spravil salto. Mám tu 2 svedkov. Potom sa mi začalo driemať. Ale nie pri sávačku, že Miško? Bolo to tak? No to som zase, to si ešte nevidel. Mišo hovorí, že si to ešte nevidel v živote. Nevidel nikdy. Mám hneď Ja som zrovna ho povedal. Ja som to videl,